Leto so sebou prináša nielen veľa radostí, ale aj veľa starostí a tragédií. Jedna z nich sa odohrala v pondelok pri vodnom toku Malého Dunaja v Tomášikove. Pod hladinou rieky zmizlo mladé 15-ročné dievča. Hasiči a záchranári prehľadávajú od pondelkového poobedia riečný tok pri vodnom mlyne v Tomášikove. Osvieženie pri vode tu hľadala Kristína, jej dve sestry a náhradní rodičia. Po tom, čo dievčatá vošli do vody, začali sa topiť. Dve dievčatá z vody vytiahol 42-ročný muž. Tretia, 15-ročná Kristína, zmizla pod hladinou Malého Dunaja. Okamžite bola vyslaná z hasičskej stanice Galanta technika plus príslušníci samozrejme s člnom. Bleskové cez operačné stredisko bola požiadaná potapacká skupina, ktorá je dislokovaná v Bratislave. To sú veľmi silné víry. A keď sa kulminuje hladina alebo vypúšťa alebo napúšťa, tak ešte sa to znásobujú tie víry. Takže tieto dievčatá neboli až také dobré plavky ani s matkou, takže žiaľ Bohu, stalo sa. No. Okrem záchranárov po dievčine začala pátrať aj polícia. I hneď po nahlásení zahájili záchranné zložky pátracú akciu nielen po vodnom toku rieky Malý Dunaj, ale aj po súši. Nasadený bol aj policajný psovod so psom. Do pátracej akcie sa zapojili aj záchranári z komplexnej centrálnej záchrannej služby. Tí si so sebou priniesli čln so sonarovou technikou. Je tam aj nevýhoda taká, že keď je malá voda, tak pri nízkej hladine nedokáže ten sonar pracovať tak, aby sme potrebovali. Včera sa robilo do večerných hodín, bolo pár kvázi takých bodov označených, ktoré sa prepátrávali. Žiaľ, kým potapači vošli na to miesto, tak medzi tým sa pustila voda, ktorá zmenila pomery, lebo sa zdvihla aj hladina asi cca o 50 cm. Hasiči v útorok prehľadávali vodný tok v dĺžke 2 až 3 km od miesta nešťastia. Problémy záchranárom spôsobuje riečne dno, ktoré na niektorých miestach dosahuje aj 3-metrovú hĺbku, inde zas len 20 až 30 cm. Uvidíme, či zajtra budeme pokračovať, alebo už potom v podstate to necháme na tie prírodné javy, že počkáme, kým telo bude vyplavené. Viktor Bokor, Televízia Krea.